Krok vyšiel originálne na PlayStation v roku 1997 a u nás ho hrali hráči hlavne na PC. O čom som vôbec nemal poňatia, bola verzia na Game Boy z roku 2000. Krok na Game Boy je graficky krásna hra. V každom leveli je zmenené pozadie a rôzne malé detaily. Dizajnovo sa v každej ďalšej úrovni pridáva buď nový nepriateľ alebo nový mechanizmus, takže sa nenudíte. Ak sa chytíte balóna, ten vás vyniesie do bonusovej úrovne. Po získaní všetkých písmen bonusu si zahráte logický hlavolám, ktorý osobne nemám rád. Skákanie mi prišlo divné a rýchle, ale je to len o zvyku a na plošinky sa dá v pohode trafiť. Boj je trochu komplikovanejší. Pri útoku s chvostom nie ste nesmrteľní a keď zaútočíte príliš skoro, nepriateľ vás môže zraniť. Ak vás nepriateľ už zraní, nestratíte všetky drahokamy ako v PC verzii, len ich časť, takže hra je vďaka tomu extrémne ľahká. Životy budete nachádzať prakticky všade po leveli a stratu života spôsobí až pád do priepasti. Hra je rozdelená do 4 oblastí po 5 leveloch za bossom. Dostanete sa do lesnej, zasneženej či púšnej oblasti a skončíte na hrade. Súboje s bossmi sú tiež podobné, stačí si počkať, až sa unavia a udriedí chvostom, poprípade na nich skočiť. Hudba je podobná PC verzii a mení sa podľa toho, či budete v jaskyni alebo vonku.